Grafén na križovatke. Interaktívne vedecko-popularizačné médium významných autorov a vedeckých pracovníkov Časopriestor predstavuje profesora Štefana Lubiho, vedca, ktorý sa nanovedou a nanotechnológiou zaoberá od roku 1998. Čitateľom priblíži grafén ako materiál budúcnosti, jeho príbeh od objavenia až po súčasnosť, očakávania i problémy. Grafén ašpiruje na aplikácie v antikoróznych pokrytiach, elektromagnetických tieneniach, ako plnivo do nanokompozitov, uplatňuje sa vo výskume nových fotovoltaických článkov a senzorov i vo vodivých vrstvách lítiových iónových batérií. Na toxikologickej mape grafénu je zatiaľ viacej bielých miest ako preskúmaných oblastí. Treba veriť, že veľké investície do výskumu grafénu budú mať primeranú návratnosť. Jeho výskum otvára tiež cestu k novým 2D materiálom.